Tieto skvelé krevety som mala možnosť vyskúšať u mojej kamarátky a bolo to také super, že som si to urobila doma. Tak dúfam, že sa vám tento recept bude páčiť. Na 2 porcie budete potrebovať 225 g už uvarených kráľovských kreviet, ktoré sú už očistené a nachystané k jedlu. Dajte si do nich soľ, čierne korenie, papriku a čili korenie podľa chutí. Ďalej pridajte džús z polovice vyšťaveného citróna, dobre premiešajte a dajte to na stranu. Ďalej si nakrájate cca 200 g sherry rajčín. Môžu byť červené, žlté, to je na vás. Ja mám tieto zo svojej záhrady. Do panvice si dajte trocha oleja alebo masla a poďme na to. Osmažíme jednu cibulu nakrájanú na tenké pásky. Môže byť biela, môže byť červená. Pridáme naše rajčiny a miešame, kým nám rajčiny trocha nezmeknú. Pridáme 4 veľké strúčiky cesnaku, ktoré si roztlačíme. Dobre to celé premiešaj a teraz je čas pridať tvoje citrónové krevety. Miešaj asi 4 minúty, nech sa ti to celé prepojí. Chutná zdravá večera hotová do 10 minút. Podávame s čerstvou chrumkavou bagetou alebo chlebíkom. Ak sa ti páči moje video, tak nezabudni dať palec nahore, zdieľať a odoberať môj kanál, aby si neprepásol ďalšie videá ako toto. Čauko! Dobrú chuť!